A či si mi tu pištík môj? No, kde by som mal byť? Nuž vedia len tak, reku, zima ide, či by si sa so mňou dole do dediny nepobral. Hádam, nechceš drevo káľať, alebo dáke inakšie kreposti robiť? No ešte to. To radšej dáko tú zimu vydržím. A čo sa týka toho robenia, dobre vieš, čo predseda o nás dvoch horáví. Nuž, to veru neviem. Tak povedal minule, že vraj skôr stretneš Černocha v soláriu ako nás dvoch pri robote. Už dobre povedal, súvisle, až mi je to divno. A to cudzvo slovo, čo si povedal, to je to, kde sme boli minulý týždeň aj s predsedom? Ale kde? My sme boli v savne s predsedom. A ja som solárium spomínal, to je taká kreposť, tam si ľahneš, keď si bieli ako cmár, alebo teda ako ti, hej? A keď stadia uvidíš, tak si už do hneda chytený. Žale, hýbaj, takéto kreposti. To mne stačí zísť doleka do krčmy, do toho dimu, vypiť 3-4 deci a hneď som chytený. No, Jarik môj, skončila nám sranda. Predseda sem zasi k miery. Bude chcieť, aby sme do dediny išli s krumpľama pomáhať. Ja nemôžem, pištík, ja teraz fajčím. Nuž, náhaj na mňa, hádam, zahovorím dáko. A dobrýho zdravia, predseda. A čože takýho nám nesiete? Nebodaj vypiť, či čo? Ja vám dám, že čo vám nesiem, kua chapí. Naozaj nesedte. Čo ste to vy zasa tam dolu v meste poobili, čo? Doleka v meste? A vari sa tam stalo dačo? No ešte sa hlob kepi, kua. Tako ti bachnem, že zabudneš, koho si vojil, kua. No, to možná zabudneme. Ale na toho, koho ste volili vy, predseda, sa veru zabudnúť nedá. No veď sa vy do jeho chcete, kua. Keď bude prezidentom. Ešte vám ja budem dobrý, ako teraz. Aha, som sa dopočul, príslušníka ste v meste napadli, kua. Pedavačku ste chceli zneuctiť a príslušníka zbiť. Dúfam, že nie naopak. Jaj, nuž, ale keď bola taká krepá, že až. Však ja som len cigaretle chcel a predať mi nechcela. Teda aj chcela, ale len za 50 korún. Tak čo som ja krepí, tak podraho fajčiť. Tak som jej dal 20 a išli sme heď. No čak išli. Veru, tak je, pravdu vraví. A keby po nás zvykli kúvať nezačala a za rukav ma driapať, ani som jej kytnúť nemyslel. Hneď sa zapichla medzi regále. A to teda doslovne, lebo tam aj nože predávali. No, veď sa vy dosmiete, kua. Viete vy, kto je tá žena? To je sudcová žena, kua. To viem, lebo som bol pri ňom. Hej, už a prečo sa vy po súdach vláčite, predseda? Ale kua, žena sa chce rozviesť, tak sa vláčim. Ale nevravte, predseda. Vaša žena sa chce rozviesť? A s kým? Ale taký ste spostí, že až. No, s kým by sa chcela rozviesť? No, so mnou, kua. Keby s vama, tak to ma nese. Šibe jej na čisto. Všetko deje na polovice, kua. Aj minule mi nabrala polievku a potom polovicu odliala. No. Kua, a ešte aj postel prepíla na polovice a do prostriedku dala kaktusy, kua. Celý som dopichaný, ani sadnúť si nemôžem. Ale prečo by nie, však donesiem hokerlík, sadnete si. Ale ty nič nenos, kua. Ako ťa poznám, určite by tam bol pripínač. Všetko by ma pájilo, kua. A čo, predseda, do savny nepôjdeme? Tak to mi ani nespomínaj, kua, tú savnu. Do zmiešanej ste ma zaviedli, kua, ani uťah ste mi nedali. 2 hodiny som bol v tej studenej vode ako kepiky, kým všetci neodišli, kua. Už ale veď ste sa mohli ísť do pary poprechádzať. Tuto pištík bol, však nieraz. Do pary ste ma poslali, keď tam bol ten krepaň hojičku a povedali ste mi, že je tam jeho žena. Hneď na mňa bitvu vyťahol, keď som si mu na kolená sadol. Nuž ale neoholil vás zle.
Len škoda tých uší. Ako sprostý musím furt čiapku nosiť, kula. Aj v noci, aby žena vieskať nezačala, aj minule kričala ako pojašená vraj. Drakula, Drakula, Drakula ide. No. A cesnak do mňa hádzala a potom ma chcela stanovým kolíkom prepichnúť, káva jedna. Už ale tá čiapka vám celkom pristane. A teraz aj tak zima ide, to si nikto nevšimne. Nemyslíte sa báť, predseda? No, a teraz sa chce rozviesť. Ani neviem prečo. A ešte aj vy mi robte problémy so sudcovou ženou. To ste radšej jemu mohli trestnúť, aby ma nerozviedol, kula. Ja aj predseda, len takáto maličko z vás trápi. To ste mali hneď povedať, že o čo ide. No ale to nemôže byť len tak, kula. O tom nesmie nikto vedieť. Už a kto to vie? Veď ja som tu dneska ani nebol. Hej? A kde si bol? Ja neviem. Neviem, ale túto pištík mi to dosvedčí, nočar. Nuža, a nemyslíte sa báť, predseda, v tichosti to urobíme. Len vy s nama v stredu do savny hýbajte, aby sme všetci mali to A Ibikula? Čo vraví, uraža nás? Aj nie, pištík. Predseda vraví, že budeme všetci v saune a budeme mať alibi, ale aj tak neviem, čo tam chceš robiť. Nuž, akože čo? Zavoláme aj sudcu a potom ho pošleme do pary za holičovou ženou. Mám takú tušenia, že viacerí chlapi budú aj v lete čiapke nosiť.